Mezdě a graba je oslava, vládne šum a vzrušeně. Tisíc lidí tu dnes hrabe má. A proč ho vydat stěný nusání zažení? V mezdě a graba je oslava, ještě taká nebola. No tak žobrák, šejk, ač jí král, města dají do gala. Mě zákon káže mať pekné šaty. A turba nesmě vo vetre len tak viac. A každý špev dnes musí být zlatý. Nezaj, ty musíš skvěle vyzerať. Mesto Agrapa je oslava, farby budú mesto hriať. Kto chce o ich chůze vedieť viac, podučím ho rád. A každým se jedne oči predočia, veď je to svatba storočia. Deň predsažení môj najlepší kamarád, spravím pár zázrakov. Niž neprekoná židovské sviatky. A 16 ručné krátky z Havaja? Na nás je deselý svet krátky. Kto na jedlo kukne, ten do večera pukne. Agrapa je oslava, všade smiecha, nikto vás nie. Tak to zvládol trhám z námestia? Snáď a ja to zvládnem. Opravuj sa riadne. Meste Agrapa je oslava, sotva na ňu pôjdeme. Lebo nevesta je vznešená, no ženích vôbec nie. Tak pozrime sa hneď, čo sa robí v tom paláci, kde zhromaždil sa celý štát. Bez toho hlupa a jeho zloby! Všetci sú šťastní! Tak čo by sa mohlo stať? Veďte a hradba je oslava, to má každý zlodej rád. Kým hostia hrcú kaviár, vy vyvolajte zmetok, ja začnem okrádať. Veďte a hradba je oslava, už sa korist hrie k nám. Veď svatba je náš vzácný dar, lež škoda, že sme dvaja na malý kúsok raja. Sem náruč kvetov a tu je prvá. Chcem ešte zo pár záchytných parkovísk. Čo vám to, družičky, tak dlho trvá? Vyzeráte skvele, no krása je rýs. Veste Agrapa je oslava, už to fíci má to spát. Pozor, príde malá oprava. Kde je pán zač?